Prajeme si krásny deň. Máme 8. februára, najkrajší deň nášho života. Opäť máme nádherne na Hrušove. Mrazivo, slnečno, nefúka. Nádhera. Taký krásny zimný deň. A dnes sme dostali darom energiu sily, ktorú ešte to slnečko znásobí, takže to využijeme. Ale prvé, čo vám chcem povedať, už sa dá prihlásiť na summit strážcov Zeme, ktorý bude od 20. do 25. myslím, februára. A dostala sa mi tej cti byť súčasťou ako rečník. A na summite práve pozdielam celý príbeh tej Dášenky, ako som sa sem na Hrušov dostala, ako ma sem duša pritiahla. Takže dám vám link semka a potom 20. až 25. môžete sledovať svetových rečníkov, úžasných, ktorí sú strážcami Zeme. Čiže ľuďmi, ktorí robia všetko preto, aby matička Zem prežila a aby to tu na svete bolo krajšie. A ešte krajšie, ešte krajšie. No poďme na tú numerológiu. Zaujímavé je, že včera som zdieľala jedno rílsko, ktoré hovorilo o tej jednej rade pre dobré vzťahy a presne súvisí s dnešnými energiami. Dnes sme darom dostali energiu osmičky, energiu sily. A túto energiu budeme kultivovať cez sedmičku zo šestnástky. Takže kód dňa je 887. A to znamená, že dnes uchop svoju silu. Zvedom si ju. A sedmička, to je energia pomoci. Energia aj rýchlosti, ale hlavne energia pomoci a liečivej zmeny. Takže tú silu uchop a použij pre blaho sveta, pre blaho iných ľudí, pre blaho iných bytostí, rastlín, zvierat, miest. Takže pomáhaj, del sa o svoju silu, pretože sila, láska, šťastie sa dávaním násobí. A tým sa ti tá sila ešte zväčší. Aj tá rovnováha, ktorá je esenciou toho čísla 8. Vášeň vnútorná. Ale k tomu rilsku. Pozor na nevyžiadanú pomoc. Pretože pokiaľ je pomoc nevyžiadaná, tak pramení z ega. V podstate nevyžiadanou radou, nevyžiadanou pomocou hovoríš tomu druhému, ja som ten lepší, ja som ten múdrejší a budem ťa komandovať a takto to urob. A to je mastenie ega. Takže preto pomáhaj tam, kde je tá pomoc vyžiadaná. A pokiaľ máš pocit, že by si to niečo alebo ten niekto zaslúžil pomoc, opýtaj sa, či môžeš. Tak užívajme. Krásny deň. Pa, pa.